tak dneska ideme ochutnať Xixo Ice Tea. Je to citronová edícia, takže ideme to otvoriť. Dúfam, že mi to nevystriekne na posteľ, lebo mama ma zabije. Dajte zatiaľ na to za video like aj odber. Na zdravie. Je to dobré, dám tomu 9, nie, nejakých 8 z 10, je to dobré. Je to dobré. Tak toto vyzerá. Obal sú citróny, vidíte. Je to dobré. Toto je dobré. 8 z 10, 8 z 10. Dúfam, že ste videli to video, kde som hral Granny the Camp. To som také tipy dával, keď ste taký prvák. Je to dobré. Je to dobré. Tak čaute.